Čaute Martinusáci, moje meno je Martin a v Martinuse pracujem na marketingovom oddelení. Rád by som vám povedal niečo viac o mojich knižných typoch na tohtoročné Vianoce a začal by som knižkou Catcher in the Rye, Kto chytá v žite. Táto knižka mi utkala v pamäti ešte od strednej školy a hlavne preto, lebo bola jedno z mála knížiek z povinného čítania, ktoré som prečítal a zrejme ako jediná ma bavila ma až do takej miery, že si ju pamätám až doteraz. Veľmi sa mi páčila hlavná postava. Mal som pocit, že v tom čase som sa s ňou vo viacerých veciach stotožňoval, páčilo sa mi, ako to bolo napísané, bolo to vtipné, bolo to zábavné a odtedy si na tú knihu pamätám a chystám sa ju prečítať znova, takže Kto chytá v žite určite odporúčam. Ďalšou knižkou na mojom zozname je kniha Jackie Londýna, ktorá je jednou z novších kníh a priznám sa, že túto knihu som ešte celú neprečítal, mám ju iba rozčítanú a zatiaľ ma veľmi zaujala tým, že je spojením fantasy a popisu mesta, ktoré ja osobne mám veľmi rád, ale skôr tak platonicky, pretože Londýn som ešte nikdy nenavštívil. A veľmi sa mi teda páči tá kombinácia sci-fi a toho deja, ktorý sa odohráva v meste, ktoré mňa vždy lákalo. Takže verím, že tá kniha sa bude vyvíjať dokonca tak dobre, ako sa vyvíjala doteraz. A teda aj na základe tých pár strán, ktoré som prečítal, by som rozhodne odporúčal ako skvelý vianočný darček. Ďalšia knižka, o ktorej by som rád povedal, je Franny a Zooey od Salingera. Túto knižku som čítal nedávno. Knihu Na ceste od Kerouaka. Túto knihu som prvýkrát prečítal, priznám sa, až pomerne nedávno, zhruba pred rokom, ale zanechala vo mne veľmi silnú stopu. A čo ma na tejto knihe najviac oslovilo, bolo to, že v zásade popisuje putovanie hore-dole Amerikou skupinky ľudí, ktorí sú veľmi odlišní, ale zároveň veľmi podobní a všetci sú uletení, to ich spája. A človek má pritom veľmi dobré pocity, pretože má pocit, že po dočítaní tej knihy chce zažiť dobrodružstvo, chce cestovať, chce si užívať život a nič neriešiť, všetko nechať tak. A tieto pocity sa nesú celou tou knihou a boli pre mňa veľmi príjemné a veľmi ma tak nakopli do toho, aby som išiel do sveta a aby som sa na ten život pozeral možno takou troška menej vážnou optikou. A táto knižka podľa môjho názoru by nemala chýbať v knižnici úplne každého, pretože aspoň mne teda dá troška iný pohľad na svet, ako som ho mal dovtedy a naozaj veľmi sa mi páčila, takže Na ceste určite áno, pre každého. Ešte by som vám chcel pripomenúť, že na Martinuse stále prebieha naša akcia Daruj knihu a viac času na čítanie, kedy ku každej objednanej knihe dávame túto milú pohľadnicu, kedy môžete svojim blízkym alebo svojim kamarátom darovať viac času na čítanie. Je to úplne jednoduché, napíšete im, čo za nich urobíte, venujete im túto kartičku a tým pádom im darujete viac času na čítanie, a ktorí môžu venovať čítaniu kníh a vy im pomôžete. Takže veľmi milá pozornosť, ktorú určite využívate. Ak sa vám páčila ktorákoľvek z kníh, o ktorých som tu rozprával, tak mám pre vás skvelú ponuku. Ak si ktorúkoľvek z týchto kníh objednáte a do objednávky zadáte kód tipy od Martina, tak od nás získate poštovné zadarmo. To znamená, že sa nebudete musieť starať o to, kam vám kniha príde, bude vám doručená rovno do rúk. Takže teraz máme pre vás túto skvelú výhodu, tak nakupujte. A záverom mám pre vás ešte jednu výzvu. Keďže ja už som vám svoje obľúbené knižky povedal, tak chcel by som aj vás poprosiť, aby ste odfotili svoju obľúbenú knižku, hodili ju na Instagram, označili tam martinus.cz a dali hashtag Martinusáci radí. A týždeň od teraz vyžrebujem jedného z vás a ten, koho vyžrebujem, tak získa túto moju srdcovku Na ceste od Kerouaka a bude sa môcť tešiť z toho príbehu, o ktorom som tak vášnivo rozprával. Ďakujem vám, majte sa.